Budeme s tebou. No, a ja som ten silný chlap. Teraz som došiel z Leopoldova. Teraz som prišiel z Leopoldova. Najsilnejší muž mám odsedený 10 rokov. Aby sme videli, že som tu Aby teraz. ste videli, že som tu doma, dvor nad Žitavou. A to som ja. A to som ja, ten Lakatoš Norbert, čo ma hľadajú Mercedes sa vystúpil. Čo má ten Mercedes, len mi... Ten BMW. Áno, len exekútori ti to zobrali, povedz. Exekútori mi to zobrali. Áno, lebo si neplatil na suché deti na suché deti si neplatil. Dneska som pil, mám trochu vypité, kočky boli za mňa. Dal som im 1,5 milióna eur. A ešte teraz chodia za mňa. A teraz odkaz to im cigánsky, Roman Stevorný. Tavas bachtale romale, tak adu dvarda bachtale tabin. Ta sakoni ženi, ta boja takero. Hena lovena. Zural teker kako. Si kakrajinko, dostalo vesi. Havo ilo, zural teker. Jak zvola? Taj parelo sa andi peš. Zural. Kame mačare. Silo vesi. Te hal diskutovat. Srete me, hajde cigáňo, ja, ne bijem biskej jaro. He biskej jaro, me milé svěgy, ja ište nebemičina, ja. Makino tu gratja, Zuralce. Cigáláňa, vděra cigán balba. Ja nejsem balba. Vám pálinka, bože šert, minde věšte mulatom. No i šíš je už nekačaj. Azmoňame, mendete cigala, šokaromba a cigán balba. A teraz som prišiel domov z roboty, dievčatá, chápete? A teraz idem sa odsprechovať pekne, dám si a potom prídem naspäť. Černé okuliare, všetko. Áno, dám si BMW modrý, naštartujem, jednotku, dvojku, trojku, štvorku, päťku. Počkaj, tu má menedžera. Moje auto? Pán menedžer. Gabi, sedde. Pán menedžer. Ne, idete, nesedde. Pán menedžer. Pán menedžer. Ne, táblak ma na chvíľu nečinal, išme. No, ale, čekajte, auto, to ide. Poďte, Pán menedžer, odovzdajte mu auto. Auto mu odovzdajte, lebo ide na one. Na zasadanie ide. Auto mu dajte na zasadenie, dá sa? Áno, kľúče. Kľúče tu máte, odozdávať kľúče. No, mám, to je tento môj kedy, nelášim. Toto je tvoje, áno. To je tvoje auto. To je môj auto, babo. Áno, okuliare. Ty sú moje okuliare. Áno, a na zasadanie ide. Ten najväčší gangster. Áno. Pozerajte, prosím, a tento je môj auto, a tam máš černé kočky, oknami. tam si sedia kočky. Tam kočky z bočiny. Tam má kočky. Áno. Kočky, aj tento je môj bavorák, čo ide. Áno, počkaj. Otec nie? Počkaj, dáme. Áno, prednosť. Ja, prednosť, áno, iba je. Toto je krajinka zový zháptovať nie. Otec, áno, no ide. A tento je môj auto. No. Dobre. Tak kam sa chystáš teraz? Teraz idem do Bratislavy za kočkami. Áno, a priniesol mi jej domov. A čo budeš s nimi robiť? Čo už s nimi budeš robiť? Celý deň budem sexovať s nimi, lízať je piču, všetko. Ja mám veľký kaliber ruby, 35-ku. Ja ešte všetky ženy vylížem celé dvory, čo boli a majú ma rád. Že za to som slavnatý, dobrý, chodím robiť, všetko mám, veľa peňazí mám, aj okuliare, aj auto mám. Keď niekto bude zlý s týmto doláme, v Teleske. A jak budú zlí, tak s týmto domáme. Kade s týmto, ja som ten zabíjak, ten pravý. Nemlet mu táto otvárať. Dada, mesíkate. Ja som ten pravý zabíjak, čo je dneska v Facebooku a niekto bude provkať, tako zlomím nohy. A ukáž, jak dolámeš tie nohy, kurva, hente, tak. Nemôžem tak ukázať, viete, sme dedine. Áno, dedine a slnko svieti. A druhá je nemocnica. Love. Teleske, šutele kako, šutelekovi. Koľký šutele, ale s týmto má šutele, nechcemo. Dám si dole ukoliť. A tady koľký, šutele. Jo, mám endete. Mori, hanali, Jo, man, Elik. Elik, koniec.